Dobre, takže čaute ľudia. Sme tu dnes u ďalších smiešných videí. Pozrieme, čo si zapneme. Mám asi vybraté. Ideme si pozrieť toto. Once again, home sweet. Dad. To čo je? To vyzerá jak nejaká mušla. No, alebo... To sú nejaké spievačky. To je dobre. Čo to je? Nechápam. Once again, home sweet. A ešte ty narazíš do tej tyčky. Nejaká mušla, alebo čo? To čo? Jaj. Dobre. To je dobre. Ježiši, dobre. Končím video. Čaute ľudia. Môžem natočiť ďalšie videá. Až by ste chceli krátke shorty. Čaute. Once again, home sweet.